Takže ryby nám moc neberú, tak vám aspoň ukážem nadväzec Ronny Rig, ako sa viaže. Viacej ľudí mi už písalo ohľadne toho, že či to neukážem celú tú montáž vlastne od začiatku až do konca, ako sa to viaže. Ono v podstate nie je tam nič ťažké na tom, ale tak ukážeme si to a aspoň troška budete niektorí začiatočníci vedieť, že ako na to. Budeme potrebovať háčiky, mne sa najlepšie osvedčili C-Shank Carp veľkosť 6, zatváracie olovka, ja používam 1 gramové pri 16 mm popkách, to je úplný ideál a dostačujúce. Potom rýchloobratlík s očkom, zavrtávací trň s očkom je najlepší, potom nejaký stoper a zmršťovaciu hadičku. Celá táto kvázi železná montáž nám bude držať na fluorokarbóne, ja používam 60. Takže pripravíme si zmršťovaciu hadičku, približne 2 cm je taký ideál. Zoberieme si háčik, tú zmršťovačku, navlečieme si ju dopredu už na ten háčik. Je dobré, ak si toto očko trošku nasliníte, ono to potom ide ľahšie na to navliecť. Tak, máme to navlečené na háčiku. Teraz zoberieme obratlík s očkom a dáme ho na háčik, ale tým spôsobom, že znútra do vonka budeme prevliekať, aby nám táto časť začiatočná aby zostala v zadnej časti háčika. Takto som to pekne navliekol. No a keby to bolo opačne, tak mne bolo poradené, ja som tiež zo začiatku to dával aj opačne, ako nevkladol som tomu žiadny dôraz, ale bolo mi poradené, že je to lepšie, lebo vlastne táto hrana je zozadu háčika. Tak je tam o ďalší v podstate zádrhel menej a tým pádom vlastne keď to nasaje kapou, že tuto sa to nemôže už o nič zachytiť, o jeho peru a nejako to odskočiť alebo niečo také. Takže teraz potrebujeme túto bužírku natiahnuť až po začiatok vlastne toho valčeka otočného. Tiež je dobré použiť sliny na túto časť trošku, aby sme to dokázali dobre navliecť, aby to išlo ľahko. Stačí, keď už bude skrytý vlastne tento koniec v tej bužírke. Teraz si tam navlečieme ten zavrtávací kolík a dáme tam zarážku. Zoberieme si fluorokarbon. Ja používam tú 60-ku a pre mňa úplne akože najideálnejšie aj skrz toho, lebo keď tam mám to 1 gramové olovko a 16-ku popku, tak tá 60-ka je dostatočne pevná na to, že ten pohyb krásne vyrovná háčik a dá ho ďalej od olovka. Ja používam klasický úzol vlastne na uviazanie obratlíkov. Pekne si navlečiem fluorokarbon na to, nechám si nejakých 5-7 cm, chytím si to a obmotám párkrát. 4-5 omotov úplne stačí. Je to hrubý fluorokarbon, takže tam není tam núdza, neviem koľko veľa omotov robiť. Ono to samé o sebe dosť dobre drží. Vždycky keď sa zaťahuje úzol na fluorokarbóne, na silóne, vždycky ho treba nasliniť, aby tam nevzniklo veľké trenie a aby sa neprehorel a tým pádom sa vlastne aj oslabí. Takže nasliníme si tento úzol, potom ho dobre zatiahneme. Drží to ozaj pevne, ale ja robím ešte takú vec, tu si to odstrihnem, ale pol centimetra od uzla a trošku si to zatavím. Tam mi vznikne potom takáto gulička,
taká gulička a tým pádom vlastne nehrozí aj pri fakt veľkom zaťažení, že by ten úzol povolil a vlastne on zostane pekne takto zatiahnutý. Zmeráme si približne tak, stlačíme a tam už len spravíme klasický úzol s jedným omotom, tiež žiadnu vedu za tým nehľadajte. Zoberieme si doťahovací háčik a už len dotiahneme. Zapalovač. Ja si to trošku uľahčujem, v pol centimetra od konca ten špic odstrihnem, lebo ono je to v podstate určené na tenké vlasce a tak, a my na tom fluorokarbone máme poriadne veľký úzol, takže aby mi to dokázalo bez problémov cez to prejsť. Samozrejme vedel by som si to uľahčiť tým, že by som si to navliekol ešte pred uviazaním toho uzla, ale keď to už máte takto spravené, takže pomocou ihly trošku nasliniť ihlu, navlečiete ten antitangle, nasliní sa ten úzol, koniec vlastne celého nadväzca a pekne sa to pretiahne cez to. Tak, za ten uzlík takto sa to dá, so zubami stačí, alebo keď máte po ruke kliešte, zatlačíte. Hotovo. Treba to držať pod takým uhlom, v akom to chceme mať už ako finálne. Vtedy sa tá zmršťovačka krásne stiahne. Tak, a dá to treba trošku mimo. Ono keď to ochladne, tak sa to pekne stiahne a zostane to také, zostane ten tvar už zachovaný. A náš nadväzec je kompletný, pripravený na nahodenie.